Mnohí moji známi sa ma pýtali, že keď už som vo Vegas, či som bol v záložni. Ja, že v akej záložni? O čom to hovoríš? A potom mi ukázali nejaké show, vlastne chodí už vraj to aj u nás telke, záložňa, že ľudia tam chodia predávať rôzne veci, je to celkom zaujímavá show, čo chodí aj v telke. A ja som si to potom dokonca našiel aj na internete. Majú aj vlastný YouTube kanál v angličtine, kde majú milióny odoberateľov a videá pravidelne, ktoré vychádzajú. Tak som si povedal, že keď to pozrel som si, že kde to je na mape, zistil som, že to je kúsok od môjho hotela, tak som si povedal, že prečo ne, tak že sa tam môžeme ísť teda pozrieť. No a ono ten, tá záložňa je tuto predo mňou. Podľa mňa tam nebude povolené kamerovať, ale tak poďme to aspoň vyskúšať. Aj u nás na Slovensku máme záložne a podľa mňa budú v tomto období covidovom oveľa aktívnejšie a oveľa viac peňazí tam točiť, keďže slovenská vláda ruinuje ekonomiku, ako ju ruinuje. Toto možno už poznáte, aj toto je hlavný hrdina, majiteľ, ale aj hlavný hrdina tej show, tuším Rick sa volá. Ja som si pozrel včera asi 6-7 časti na YouTube v angličtine a bolo to celkom zaujímavé. No chodí sem veľa turistov si to tu robiť fotky, kamerovať. A keďže sme vo Vegas a stále táto covid pandémia, tak je nutné mať rúško. Takže ja si nasadím rúško a poďme sa teda pozrieť donútra, čo tam majú. Zatiaľ tu nevidím žiadny zákaz kamerovania, nejaké cedulky. Pýtal som sa, či môžeme kamerovať a môžeme. Takže toto sú tie priestory, pozerám, že tu majú hodinky, rôzne veci. A pozeral som si aj recenzie. A ľudí sa sťažovalo, že to je maličké a že tu je veľa šperkov. A toto sú tie miesta, ktoré už boli vlastne vo videu. Máte všelijaké bankovky podpísané zrejme významnými ľuďmi. Jednu z tých častí som včera aj pozeral. Tuším, to bola 1000 dolárovka podpísaná Warrenom Buffettom. To sú tie klasické veci, že autogramy trebárs z filmu Goodfellas. Klasické veci to hovorím preto, lebo po Vegas máte viacej takýchto obchodov, kde predávajte autogramy slávnych. Caesar's Palace, tam sme natočili jeden vlog ohľadom toho. No ono je to, dá sa povedať, že také maličké, no. Také čo ja viem, nie sú tu nejaké špeciálne veci, čo by som videl. Zatiaľ iba tie šperky, autogramy a nejaké žeby umelecké diela. Nevidím tu ani jedného z tých majiteľov. Napríklad tento obrazok stojí 350 dolárov. Ten nad ním tiež. Ďalšia vec, čo bola v tých recenziách, je, že to je veľmi drahé tu všetko. Oveľa drahšie, ako by normálne mala byť cena. Tu máte nejaký Golden Serval. Vidíte, tu sú tí hlavní hrdinovia. A táto sada čipov stojí 7,5 tisíc dolárov. Zas tu hraje hudba, čiže mi to pokazí video. Čo sa s tým dá robiť, musíme sa s tým zmieriť. Tu máte ďalšiu sošku 450 dolárov. Oni zrejme točia na tom veľa peňazí. Ja keď som asi 15 rokov dozadu býval v Londýne, tak som pozerával takú reláciu a to bolo tá relácia bola o starožitnostiach, čiže sa, že vraj nieko, proste bolo to tak točené, že niekomu zomrela aj nejakí rodičia, prarodičia, babky, detkovia a zostali po nich nejaké veci a že idú teda do dražby. A vždy sa ich pýtali, že koľko si myslíte, že za to dostanete. Oni, že ja neviem, 20-50 dolárov, teda libier. A nakoniec sa to vydražilo treba za 4,5 tisíc libier, z čoho boli v šoku. A to ma celkom bavilo pozerať, že za čo sa čo vydražilo. To sú všelijakí zberatelia a zapálení ľudia pre zberanie rôznych vecí. A napríklad toto nejaký zberateľ by mohol si tu kúpiť za 2200 dolárov. Čo to presne je, netuším. Vyzerá to zaujímavé, ale 2200 dolárov. Zrejme je to aj staré. Na tých starožitnostiach sa mi páči veľmi jedna vec. Že to je jedna fakt z extrémne mála súrovín alebo veci, ktorá tým, že je staršia, naberá na cene. Všetko, čo je staršie a starne, stráca svoju cenu.
alebo neviem, také zlato si možno udržiava svoju cenu, možno mierne ešte stúpa, ale tie starožitnosti, oni čím sú staršie, dá sa povedať, že ešte aj vína sú také, hej, preto veľa ľudí obchoduje s vínami. A tu je, oh, sorry. Tu je ten hlavný hrdina, s ktorým sa všetci fotia. A majiteľ obchodu. Zrejme v životnej veľkosti. No problém, no problém. A okrem toho, keď máte tú starožitnosť, tak vy si viete dať aj do nejakého múzea, alebo si založiť múzeum. A tam ešte zarábať na vstupnú. Čiže sa tá samotná vec nielenže získava hodnotu, čím stáže, ale ešte dokáže aj zarábať. Tým, že vyberáte tie peniaze na vstupnom a ľudia sa môžu pozrieť na tie staré veci. Ono je to taká rodinná firma toto, tá záložňa. On má ešte otca, to je taký už, neviem či ešte žiaľ, asi je taký dôchodca. A potom má syna, ten tiež tu pracuje, aj synov spolužiak. Volá sa to Golden Silver Pound Shop, no problém. A vidíte, ľudia sa tu fotia, no. Toto je sila tých médií, sila tej telky a show, že nielenže točili to, čo robia, s čím pracujú, teda robili to, čo normálne robia, ale rozhodli si to aj natáčať, zarobať nejaké peniaze najvyššie, ktoré možno podľa tých stiahnutí na YouTube, čo som pozeral, tak možno už to sa stalo ich hlavným príjmom. A nie je tu, že získavajú na veciach 50% marže, ktoré kúpia a predajú, alebo 200%. A to je ten oný trik. No to je asi všetko, to je celá záložňa. Máte tu šmoulov, obrazok šmoula za $500. No, za tými vecami sa aj skrývajú rôzne príbehy, samozrejme. Je to dôležité, že kto to nakreslil, ako to vzniklo, aká je história k tomu. A čiže keď máte nejaké špeciálne veci, tak tu by ste to mohli predať, no. Len oni sa orientujú viac menej, čo som počul, na tie americké, lebo tým druhým vecem tak moc nerozumiem. No a tu sú všetci štyria. Najstarší, ten dedo, otec, syn a spolužiak, alebo kamarát. Tá show, keď sa točí, tak vlastne tu stoja za týmto pultom. Keď príde človek s nejakou vecou, ktorú nevedia určiť hodnotu, zavolajú si vlastného odborníka a ten im povie, akú to má zhruba hodnotu. Povie, že $2000. No, že ďakujem, povie to pre tým zaujímavcom, čo to chce predať. Oni povedia, viete čo, dávame ma 1400, už sa dohadujú na cene. A keď sa dohodnú napríklad na tých 1400, čiže v long rane zarobia tých $600, tam už je iba podstatné, ako dlho tá vec bude a tu v podstate umiestnená. Lebo tam je zohráva dôležitú rolu aj ten čas, že v akom čase zarobia tých $600. Ak tá vec bude umiestnená 2 roky, tých $600 je nič. Hej. Ak tá vec sa predá do týždňa, tak tých $600 je akože veľmi dobrý profit. Takže tu máte nože, trebárs. Povedali mi, že jedinú vec, ktorú nemôžem kamerovať, sú tuto tie pokladne, hej. Tak tam ani nebudem kamerovať. Tu máte rôzne nože, $50, $40. No také, čakal som špeciálnejšie veci. Keď chcete ísť do takéhoto biznisu, dôležitý je tam čas. Aká šanca, že to budete vedieť predať, čiže ak niekto príde s Pokémon kartičkami a viete, že je tam veľký dopyt po Pokémon kartičkách, tak máte veľkú šancu, že sa to rýchlo predá. A potom akú maržu si nadstavíte a plus musíte mať veľmi dobrého odborníka, ktorý vám vie veľmi dobre odhadnúť tú cenu. Lebo keď vám povie odborník, že to má hodnotu 3000, vy to kúpite za 2000 a potom zistíte, že to neviete predať ani za 1000, tak ten odborník vám poradil zle a už prerábate peniaze. No. A ďalšiu vec, čo som si všimol v tých show, oni si dávajú dosť pozor,
nejdu do rizikových obchodov, čiže keď tam nejaký niekto predával tank, ja neviem, za milión dolárov alebo koľko, tak aj keď sľubovali, že ten majiteľ, že bude mať veľký profit určite na tom, proste nešli do toho, lebo že ak by to zle, aby sa nepodarilo predať, tak to môže spôsobiť bankrot z toho ich podnikania, čiže tiež pracujú s nejakým bankroll managementom, ktoré ja poznám osobne z pokru, hej. Tiež keď máte napríklad 10 tisíc dolárov, tak nesadnete na 100 s 10 tisícami dolárov, ale sadáte s 500 dolármi. Keď prehráte, dáte si ďalších 500 a tak ďalej. Lebo keď v jednej hre prehráte 10 tisíc, prehrali ste celý svoj bankroll, nemáte za čo ďalej hrať, skončil vaša pokrová kariéra. Čiže bankroll man, a to isté funguje v podnikaní, a nielen v tejto záložni. Dobre, no, takže toto bola záložňa a tu máte ešte nejaké klobúky, vitríny, to si poďme pozrieť. Katany, to som tiež videl, že sa tu predávajú. Á, takže hen tam je, to je asi taká Las Vegaská veľká cená vec, ten klobúk. To je Benny's Binion's Head, čiže klobúk Bennyho Binion'a a to je jeden z tých prvých hotelov, čo tu bol založený, takých známych, a to je jeho majiteľ, ak sa nemýlim, alebo syn majiteľa. Ten hotel sa volá Binion's. Toto je naša Las Vegaská záložňa, ktorá sa preslavila na celom svete. Pár metrov štvorcových. Urobíte dobrú show na pár metrov štvorcových a pozrite, koľko ľudí to privádza z celého sveta, aj zo Slovenska. Čo? No dobré, konečne si môžem dať rúško dole a ďalší prichádzajú. Tu sa stalo v roku 2017 to, že schválili oficiálne marihuanu, Cannabis Stars, čiže tu predávajú marihuanu a všetky rôzne odrody marihuany. A čo ja viem, chcete aj vy toto na Slovensku, lebo podľa mňa to není dobré, no, lebo ja poznám ľudí, čo silno fajčia marihuanu, a že by boli nejaký zrýchlení a že by nejak logicky rozmýšľali a že by boli takí začleniteľní do spoločnosti, to moc nemôžem povedať. Ale nie som odborník ani vedec na túto tému, je to iba môj názor, tak ma neukrižujte. A tu máte Wedding Chapel, svadobnú kaplnku, tu sa môžete ísť oženiť alebo vydať za nejakého striptéra trebárs, alebo striptérku. Malá, úplne maličká Wedding Chapel. Čo to je? The original world famous home of the ceremonies with King. Rockstar Jon Bon Jovi was married here? Wow, neverím. Že vraj Jon Bon Jovi sa tuto zosobášil. To fakt tuto sa zosobášil Jon Bon Jovi. S niekým. To je až šialené, ale ja takýmto vecam verím, lebo to by si len tak nedali, tu klamstvo. Ale tu bars, kde idete, bars akú halus nájdete, hej. Proste Jon Bon Jovi sa tuto zosobášil, zrejme aj tu si urobil pár fotiek v tomto altánku. Tu je sobašná kaplnka číslo 2 a limuzína, ktorá vás sem donese, taká dosť stará, no. Na krajších limuzínach sme sa viezli do Stribaru. To zadarmo vás odvezú do Stribaru. Hammer limuzínou úplne vynoveno. A tam sa niečo hýbe, niekto tam je, tak nejdem úplne za okno kamerovať. Ale tu máme tie ďalšiu takú, že Wedding Chapel na lávičku, kde si môžete urobiť svadobnú fotku. A na druhej strane bude na vás vykrikovať bezdomovkyňa, ktorá zrejme nemá všetko v poriadku, pretože vykrikuje a nikto tu není. Možno iba uvoľňuje páru, alebo neviem, no. Ale akože som dosť sklamaný z Vegas, lebo veľa vecí tu nefunguje tak, ako by malo. Idem do nejakého miesta, kde na internete píšu, že to tam je. Prídem tam, oni že v živote o tom nepočuli, že tam proste tam mali ponúkať nejakú službu. Nebola tam tá služba. Idem do ďalšieho, tiež nevedeli o tom, že čo to je, ani manažer. Ja že, ale prečo to máte na oficiálnej stránke? Oni že nevedia. Potom som úplne inú službu zase hľadal a zase to isté. Potom iš chcel som kúpiť cez nejaké automaty krypto,
a to tam vôbec nefungovalo a potom keď som si ešte pozrel recenzie, že to je podvod, hej. Že mi to zobralo peniaze, niekto tam napísal a nič mi to nedalo. Potom idem sa nájsť. Píšu, že 24 hodín denne otvorené, Subway. Prídem tam 3 krát, neviem, o 2, o 3, o 4 ráno a vždy akurát mi povie, že na hodinku máme zatvorené. Ja, že jak na hodinku, že máte 24-7, však kvôli tomu som sem išiel. A teraz mi poviete, že na hodinku máte zatvorené, to nemyslíte vážne. Išiel som do ďalšieho takého nejakého fast foodu, lebo nebolo veľký výber v tom čase. Opäť zatvorené a mali ma 24-7. Že teraz ešte potrebujeme nejakých 30 minút na to, aby sme si niečo urobili. A proste už ma to nebaví, hej. Aha, opäť naša bezdomovkyňa. Vidíš, že tam sú drogy v tom. Tu oproti máte Supreme Court of Nevada. Supreme, neviem čo to presne znamená, ale je to súd. Neviem, či to je najvyšší súd, alebo nejaký krajský súd Nevada. A tam hore môžete vidieť bohyňu justície. Teda, ono sa volá justícia, tuším. Justice. S tými váhami. Vyzerá pekne ten súd a vidíte, že je aktívny, otvorený. Tu máte Regional Justice Center, čiže regionálne justičné centrum. Pre porovnanie, aby sme si to mohli porovnať, ako to vyzerá u nás a ako to vyzerá tu v Nevade, Las Vegas. Toto je hotel Golden Nugget, kde som odohral za posledné dni, týždne by som dal povedať, 200 hodín na pokry. Za čo mi tento hotel daroval $400. Ja som ich chcel minúť na ubytovanie, ale bohužiaľ sa to nepodarilo, pretože som si ubytovanie zabukoval cez Booking a nie cez ich stránku. Preto mi, keď som si chcel odrátať tých $400 úplne na záver, ak som sa checkoutoval, mi povedal, že to nie je možné z tohto pohľadu, hej. Takže mi zostalo $400 a mám prakticky 3 možnosti. Prvá možnosť je, že si nakúpim niečo v darčekovom obchode za $400. Bol som tam, nemajú tam nič zaujímavé a nepotrebujem ani žiadne veci. A je to malý obchod, nič proste zaujímavé pre mňa. Druhá možnosť je, že si nechám tie body do ďalšieho roka, lebo oni majú trvanlivosť rok a miniem ich potom, keď sa sem zase vrátim, lebo ja odchádzam z Las Vegas zajtra. A dosť pravdepodobne sa ale sem tak skoro nevrátim, pretože tu majú pravidlo od 8. novembra, že iba vakcinovaní ľudia sem môžu ísť a ja sa vakcinovať nebudem, takže sa sem zrejme nedostanem, preto by mi body prepadli. Tretia možnosť je, že sú tu reštaurácie v tomto hoteli a môžem sa tam nájsť. Ale ako prejem $350-$400, či koľko tam mám. Tak som rozmýšľal, keďže sú tie Vianoce, že si zavolám na to nejakých pomocníkov. Nejakých takých, ktorí zrejme nejaké tie stejčiky hotelové moc nemajú k dispozícii. To sú, či ja mám na mysli nejakých, neviem, či zrovna bezdomovcov alebo polobezdomovcov, aby sme neboli vyhodení. Ale jednoducho pokúsim sa nájsť nejakých ľudí, ktorým by som urobil dobrý zážitok, dobrú náladu a nech sa idú proste so mnou zadarmo nájsť. No. Takže budget máme, už iba nájsť tých záujemcov, ktorí by sa mohli aj zohriať, lebo vonku je, wow, dosť zima, veľká zima. Takže akože nemám aj problém s tým bezdomovcami. Aj problém je, jediné čoho sa bojím, aby sme neboli vyhodení za to, že nesplňajú nejaké podmienky, takže ja som strávil niekoľko týždňov chodením po tejto ulici. Myslím si, že by s tým nemal byť problém nájsť nejakých ľudí. Takže sme v reštaurácii, podarilo sa nájsť dvoch ľudí, boli nejakí ďalší ľudia na ulici.
ale jeden nemal ID kartu, tí ďalší vyzerali, že proste to nemajú nejak v poriadku, že by to bol problém, nejaké škandály. Bál som sa, že nás nepustia, ale pustili nás. Mám tu... By the way, what's your name? Dale. My real name is Idelfonso. Idel from... People here in America call me Dale, D-A-L-E. From Cuba. From Cuba. A tu máme... what is your name? Jim. Nice to meet you, I'm Martin. Jim, ktorý žije celý život v Amerike a robil vodiča autobusu, že prešiel celú Ameriku. A mi hovoril, že on pracoval prakticky celý život, len teraz posledné roky sa to nejak odžubalilo a skončil na ulici. No. Takže... Áno, takže som povedal toto kamarátovi Skuby, že nech zoberie ešte jedného človeka, lebo tých peňazí máme $350 a to asi neprejeme traja, tak nech zoberie ešte ďalšieho, máme tu jedno miesto. Okay. Came from Cuba. I came over from Cuba in July 1993. It was a heck of a trip because I came halfway on a raft and we were picked up in the middle of the ocean. Tuto vedľa mňa kubánsky Američan, on v roku 93 sa dostal do Ameriky. Mal rôzne práce všelijaké, povedal, že bol aj na ulici, teraz tu niekde býva, ukazoval mi nejaké také skromné, neviem, či tam má jednu izbu alebo čo, ale že mal ťažké časy a teraz je, že nejak má aj papier na to, že je nejak postihnutý, nie že postihnutý, ale že nie je práce schopný a tiež, že to má ťažké, ale určite to má jednoduchšie ako oproti mne. Chudák, Jim. You Jim? I forgot your name. Dale. Ok, takže Jim a Dale. A Jim má ešte trošku problém, lebo sme si objednávali jedlo a oni si niečo objednali a prišiel čašník a povedal, že ste v steakhouse, dajte si steak, prečo si dávate nejaké kurace a tak. A Jim tak smutne povedal, že on nemá zuby, no, že on si musí vyberať, že čo vie rozkúsať, takže teraz mi to Dale vysvetľuje a ukazuje nejaké tréningy, čo robí, lebo že aj nejaký ninja ho niekedy trénoval a pred chvíľou mi ukázal, ako láme také tehlové dosky a teraz zase niečo zo svojho tréningu. Ináč má 58 rokov, že vie, no. A už tu legálne žije, že vtedy, ak v 93. sem mu prišiel z Kuby, tak vlastne si vybavil hneď na Miami oficiálne doklady, aj nejaké tie tetovania mi to ukazoval, to ste mohli vidieť. Teraz to ide ukázať, ak vie zlomiť kus, ja neviem čo to je, skaly alebo tehly. Oh, nice. Wow, you have a lot of power, right? Oh, the food is here, guys. Takže máme tu jedlo. If you can record. Four stacks of pure concrete. Where did you take this concrete from? Sometimes they're loose in the landscaping area, okay. Abandoned landscaping areas and all that. Teraz ide ukázať, ako rozbijete to štyri veci naraz. Ale že to takto proste pri ceste to tam láme a robí si videa. Teraz trochu pozerám, že nechcem hovoriť jeho meno. Nechcem hovoriť jeho meno, ale nemá tam meso. Boom. Nice. One by one, right? That day came out one by one. But I was able to break four of them at one shot. But it's been a long time, so I can take it easy. Že niekedy by bol schopný jednou ránou dať ich dole všetky štyri, ale to už bolo dávno. Že to není ľahké, no. One touch. Jedným dotykom. No, yeah, it's nice, yeah.
Tak to vyzerá jedlo, presne neviem čo je, to sú shrimpsy, čo je steak, toto je zemiak s niečím plnený, tam z nejaký rezeň. I schnitzel, you know schnitzel? It's a German word, schnitzel. Christmas and New Year's and Czechoslovakian potato salad, you know, he's made up. Yeah, yeah. Wow. A vedia ináč dosť veľa o geografii, Československo. What did you have with the Czechoslovakia? Some, your sister was a, had a Polish boy? Takže jeho sestry, priateľ bol Poliak a chodil že vraj do Československa pracovať. You been in Europe anytime? No? Never? I was supposed to go to Moscow. Moscow. In 1980, when it was Soviet Union. But then, my career was taken away from me because something happened, it's too long to tell you. Yeah. And get into a political thing, and you know that with communism, everything turns into political. So my degree that I was supposed to follow in Moscow, mechanical engineering, was taken away from me. Ja mi hovoril aj Jim, o tom sa spýtal, nikdy neboli v Európe, ale že on bol k tomu blízko, Dale, že skoro do Moskvy sa mal nejakom 89. dostať. Samozrejme to si pamätáme, že tá Kuba bola s Ruskom dosť spojená, ale že dokonca nejaké vysokoškolské tituly si robil, má rozrobené, ale nejak sa mu to nepodarilo dokončiť. Neviem, bo niečo spomínal aj o politike, z nejakých politických dôvodov. No a svoju mamu nevidel 4 roky a že vraj sa snaží ju sem dostať na nejaké turistické víze. Rozprávame sa teraz o rodine. Že či majú nejaké deti alebo nejakú rodinu, tak nemajú. Ani jeden nemal nikdy v živote deti. Jim mal nejaké dve bývalé manželky, ale sa rozišli, že mal nejaké ťažké detstvo. On a tuto Dale mi hovoril, že ten prsten, čo má, to není kvôli tomu, že je vydatý, ale že ho našiel niekde. Takže sme sa zasmiali na tom trochu. In that way, I can navigate any situation and not call too much attention to myself. Zdeľo sa teraz rozprávame, že aké je dobre, keď sám človek chodí, lebo sám môže vklznúť medzi kde chce, kam chce, ale že keď ste skupené, tak už je moc veľa pozornosti a tak. Neviem presne, kam ty mieril. A teraz bol tu aj čašník, tak keďže ten budget máme $350, ak sa nemýlim, trochu viac, tak som povedal, nech si ešte objednajú niečo, čo si zabalia domov, takže obidvaja si dnes si ešte vyberá a Dale už si objednal to isté, čo mal teraz. Ten čašník je taký úplne v pohode týpek. On keď prišiel, tak si nás premeral pohľadom a hneď vedel, čo sa jedná, asi pochopil, že ja som ich pozval. A sa mi ľúbilo, ako povedal, že alebo oni si objednali niečo jednoduché. A že to nemyslíte vážne, že ak si zoberte niečo oveľa lepšie, že to je to, čo ste si objednali úplne na hovno a ukázali im na drahšie jedlo, hej. A proste pochopil celú tú pointu okamžite, takže že často sa nechodia do tohto, tak nech sa aspoň dobre najedia. No a takže ten čašník je fajn. Snaží sa im pomáhať tiež, chápe tú situáciu. Do you gamble? Not lately, because I don't have. So I use my money just to call my mom. I talk to my mom, like I said, almost every week. And she's on salary once. And she lives with her granddaughter, the daughter of my sister. Sure. Oh, grilled chicken? Grilled chicken breast? There's nothing comes on, it's just seasoning. Okay, no meat or anything? No. Okay. Can I get that? Yeah, you get a side. Yeah. Rozprávame sa o tých kruhoch, lebo sme volali jedného ďalšieho človeka, takého, čo mal dlhšiu brádu a tak. Rozprávame sa o tých kruhoch, ktoré sú tu na ulici.
čo tam ľudia, napríklad tie selfie baby sú, alebo kletú tam kvetiny a predávajú to za nejaké, alebo dávajú za nejaké sprepitné, že ak to funguje. A jeden tiež celý s nami nástrak a povedal, že musí tam hodinu a počakať, že to je jeho miesto a on proste musí a veľmi chcel ísť na ten steak, až mi ho bolo ľúto, no. No a takto, že funguje to tak, že musí dať požiadať o povolenie, dostane potvrdenie a vďaka tomu potvrdeniu môže akýkoľvek spot si nájsť, akýkoľvek kruh, na 2 hodiny tam môže byť a môže tam treba sa aj žobrať alebo niečo a po 2 hodinách sa musí presunúť, hej. Ale že to není spoplatnené ani nič. State of Nevada, Private Investigators Licensing Board. What does it exactly mean? I can do security, but I can do other things as well. Takže môže robiť pre SBS-ku. Možno nejaký starý doklad. You can also take some desserts. Really? I didn't request it. Don't worry. Let me see what desserts they have, maybe. I'm still thinking. But you know, I don't like when I eat too much because I feel bad. Yeah. Oh wow, cheesecake. Oh, cheesecake. Wow. You want cheesecake? Yeah, yes, that's one of my favorite ones. Okay. Here's another one that I can use. Look at this. What's that? Oh, another training. Another type of training. That is a galvanized pipe tubing. About 2.5 inches diameter. You see? So what are you gonna do? You'll see. You're gonna break it? No, I'm gonna bend it. Bend it? Yeah. See? But be careful, don't touch the electro cable. No, it looks like it's closed, but it's not. It's not, yeah. On našiel nejakú tyč, ktorá bola akože... Hovorí mi, že neláme len tak hociaké veci na ulici, ale iba také, ktoré sú opustené, ktoré už nie sú na nič využívané. Tak si na nich trénuje tak. What is that? Talisman. Let me show you another tape. If you can put the camera. Check this out. Another part of my training. Where? On TikTok? On TikTok and on Facebook. Check How that many out. Followers do you have? Nice. What's that? I got plenty. Yeah? Plenty of followers. Yeah. A million? Now a million. I don't know about that, but I got plenty. Tak to vyzerá reštaurácia ináč, aby ste vedeli. Steakhouse a tuto veľa kovbojov. Takže sa nosí jedlo z kuchyne. A Dale mi zase chce ukázať ďalšie video. Yeah. TikTok video. He's the girl I'm trying to communicate with. Okay. You want to make her a girlfriend? Yeah, she lives in Texas. How old is she? I don't know. Wow, she's way younger than me, bro. Yeah. Takže hovorí, že s ňou komunikuje, že ju volá na rande, že býva v Texase. See, I always. Her name over here is Lidy. Yeah, something like that, 20... Nine. She's 29. Little D, 29. Yeah. Little D, 29. Prišiel účet, takže stalo to dokopy $188 a vraj tam mám už iba $3, takže ma asi oklamali. Zase keby sme prejedli za 350, tak musím platiť zo svojho. Alebo včera mi tam hovorili manažeri v obleku, že mám $350, takže by som musel doplácať. A našťastie sme našli viacej ľudí, lebo zbytočne doplácať ešte takto nevadí. Minuli sme to, všetko je v poriadku, najdení sme, tu majú zabalené jedla. It's gonna be a nice dinner. Late dinner, okay. Takže najedení sme, lúčime sa s nimi, lúčime sa s Daleom aj s Jimom. A I think I will go here, Casino Credit, to find out how many points I do have. Jim, okay, nice to meet you. See you, bye. Jim, nice to meet you. Good luck. Yeah, you too. Good luck, yeah, thanks. V reštaurácii mi klamali, že mám iba $3 tam. Pretože som si to bol overiť
na správnom mieste, presne túto, tom 24K, a povedali, že tam mám $180 ešte. Takže reštaurácie ma oklamali, že mám $3. Čo je škoda, lebo s Jimom som sa už rozlúčil a mohol som mu kúpiť aspoň nejakú mikinu tu v tom gift shope. Ideme sa pozrieť, čo je ešte otvorený. Tu ďalej je ďalšia reštaurácia, kde sme mohli ísť jesť. Len toto je ten problém, že tu sú vždy rady a ja neviem, táto reštaurácia mi menej sympatická ako tá, kde sme boli my predtým. Sme v gift shope. Ja si kupujem mikinu jedinú takú, ktorá sa mi ako tak páčila. Stojí $55, zostáva mi $188, čiže po vrátaní ešte nejakých $133. A rozmýšľam, čo robiť, lebo Jim a títo sa mi už stratili. Toto je vlastne tá, ktorú si berem. Trička tiež nič moc a ja prakticky nechcem nič, hej. Neviem, čo si zoberiem z tohto. Nechcem piva, nechcem alkohol, to mám v kasíne zadarmo. Tak ideme urobiť nejaký nákup jedla asi a rozdám to nejakým ľuďom na ulici. To je neuveriteľné, oni nemali v tom obchode igelitky, takže musel som ísť a ideme kúpiť igelitky, aby sme do nich mohli nabrať jedlo pre ďalších ľudí. Ešte máme $120, ktoré treba rozbiť. $120. A toto sú tie kruhy, o ktorých som rozprával. Musíte dostať povolenie, vidíte, napríklad tieto baby stoja v tom kruhu. Igelitky máme, každá stala 5 centov. Bolo to také čudné, neviem, trápne to bolo. A ideme pripravovať balíčky. Ideme urobiť 5 balíčkov po $25, nenecháme im ani cent s týmto miliardárskym hotelom. Začneme nejakým proskiutom, to koľko stojí? Kde je tu cena? Nemáme tu cenu, to bude problém. Budeme potrebovať pomoc. Nech nám tu niekto hovorí ceny, keď tu nevedia dať ceny. Asi zámerne. Keď tu nevedia dať cenu, tak to robíme tak, to zoberieme z každého. Potom uvidíme, koľko naúčtuje. Čiže bereme toto. Určite to chce nejakú vodu asi. Poďme nakýt vodu. Lebo vodu im dajú všade, dajme im niečo iné. Dajme im niečo, čo tak často nemajú. Tu sme sa nezmestili do limitu, ale možno keďže sú Vianoce a chcú si pripiť, tak dáme im niečo európske. Heineken je európske pivo, tak dáme Heineken. Jeden Heineken. A zoberme taktiež, nemám to ani do čoho dať, proste otrasný obchod. Otrasný. Dáme toto, hop. A čo tu máme, nejaké oriešky? Beef jerky. To je celkom dobre, to sú také kúsky mesa. Poďme na to, beef jerky original. Čo tu máme? Oriešky, nemusia byť zlé. Kešu oriešky. Yeah. There are no price tags, so I don't know how much is. I can tell you the prices if you want. Yeah, okay. I know mostly everything ranges between like 5 and 6, like this is 6, this is 5. Okay. Je to trápne, no. Takže to pivo stalo nejakých $7-8 a ten jerky, ten stal najviac, ten stal 12, stalo to dokopy $40. Takže urobíme iba 3 balíčky. Ale miesto piva tam dáme asi niečo iné. Jeden balíček bude s pivom. Takže poďme zobrať toto, toto stojí $12, tam je veľa mesa. A môžeme zobrať tie nádoriešky. Toto zoberieme, počkaj, z každého dve chcem. Chceme to baliť. Oh shit. Just gotta scan those, you're fine.
$10 more. How much cost the sneakers? The sneakers is $6 exactly. Wow, expensive, huh? Yeah, everything is kind of a lot. What about Kit Kat? The Kit Kat, I believe, is $4. $4, so I take 2 Kit Kats. At least I make happy someone. Sure. Okay, let's... Okay, so is that 77, 64? Okay. I got you, sir. Nahodíme to tam a máme 3 balíčky urobené a môžeme to niekomu rozdať. Vidíte, aké je to drahé. KitKat stojí 4, Snickers stojí že $6, čo je 5 eur. Chorí ľudia, no. $77. Would you like to receive this time? Oh, no, thanks. Thank you. No a teraz musíme nájsť tých správnych ľudí, komu to darujeme. Najlepšie niekomu takému staršiemu, ktorý... ...ktorý už... Títo šikmači sa neserú s tým. Sony? Those are really nice. Yeah, Sony. I have also this one, I think. Oh, really? Hi. I mean... The gimbal? Sorry. Oh, it's the S3000, right? Yeah. S3000. They don't make them anymore, yeah. Yeah, I know. It's too bad, man. Hey, excuse me. Excuse me, that's for you. Merry Christmas. No, it's okay. I bought a food. Pozrite, koľko je tu ľudí. Jedné igelitky sme sa zbavili. Ulicou sa ja definitívne lúčim, pretože už sa sem nevrátim zrejme, nakoľko do Ameriky ma nepustia a takže sú to moje posledné chvíle na tejto ulici. Je to taký divný pocit, lebo som tu strávil dosť času. No ale tak to už býva a končí tu jedna kapitola vďaka vakcinačnému biznisu. Teraz sa ešte vráťme k tomu, že prečo som to vlastne urobil Ja som tam mal tých $350 na tomto kasíne, čiže mohol som ich nehať prepadnúť kasínu a týmto miliardárom
alebo ja prakticky som nič nepotreboval, hej. Nemal som kde minúť tých 350, tak som sa rozhodol tým ľuďom to nejakým dať, že ktorí to viacej využijú ako ja, alebo ako to kasino. No a nebolo to úplne až také, že musel som minúť tie body, lebo ja som si tu mohol predĺžiť ten pobyt v tomto hoteli a zaplatiť tými bodmi už normálne tak, ako som mal, hej, pôvodne. Len keď som si pozrel tie ceny za noc, čo tu, lebo tie ceny zase vzrástli a noc tu stojí, neviem, $150, tak by som mal prakticky nejaké dve noci, hej. A som si povedal, že kašlem tie dve noci, že to moc predražené, že neoplatí sa to, radšej to rozdám niekomu. Ale vidíte zase ten obchod, aj tá reštaurácia, aká bola drahá. Takže bolo to dosť drahé, však na tých účtoch ste to mohli vidieť, že aj tak zarobil nejakým spôsobom ten hotel. Ale tak niekto mal z toho možno radosť, lepší pocit, a že nie je na okraji spoločnosti. Takže... No a ja sa premiesnem zajtra do Los Angeles, kde strávim nejaké posledné 2 týždne, ale to nebudem zrejme vôbec vlogovať, možno jeden deň. A potom sa presúvam do ďalšej krajiny. Takže z Ameriky je to všetko. Treba taktiež povedať, že nemám nejak moc peňazí na rozdávanie. Lebo keby som rozdával, tak zrazu nemám nejak za čo cestovať v podstate. Ale vás je veľa, niektorí tam zrejme nemáte problém nejaké peniaze prispieť. A ak by pod videami vám by taký dolárik, a tam keď kliknete na to a prispiejete, tak všetky peniaze, čo prispiejete a čo mne akože prídu na účet, lebo niečo si zoberie YouTube, ja opätovne vrátim nejakým ľuďom, ktorí podľa mňa, ktorým sa to zíde o mnoho viacej, ako napríklad túto teraz, okolo ktorého idem, a na mojich cestách, mojich videách potom tie vaše peniaze môžem takto tým ľuďom rozdávať. Čo na jednej strane zvýši tú sledovanosť videí, čo mne pomôže, pomôže to tým druhým, ktorí to potrebujú, a niektorým ľuďom pri obrazovkách alebo na tom YouTube proste to zlepší náladu, keď vidia, že niekomu bolo pomôžené. Keď uvidia, že niekomu sa pomáha. Ako sa hovorí, v jednote je sila, čo sa zjednotíte a viete potom viac pomáhať.